Debata na telefón. Aj váš názor nás zaujíma. Príjemnú nedeľu všetkým poslucháčom Rádia Frontinus. Hladíte všetko, čo chcete počuť a politickú reláciu a komentáre. Debata na telefón s Dominikom Papalom, technická spolupráca Peter Lalík. Nech sa vám všetkým príjemne počúva. Posledný, štvrtý a finálny okrúhly stôl politické relácie a komentárov. Debaty na telefón. Srdečne vás pri ňom vítame. Marian Kotleba, predseda ľudovej strany Naše Slovensko. Dobrý deň. Dobré ránko. 4 minúty ďalšie na to, čo chcete presadiť, ak sa dostanete do parlamentu. Odovzdávam predsedovi LSNS, pánovi Marianovi Kotlebovi. Nech sa páči. Pozdravujem všetkých poslucháčov Rádia Frontinus v jedinej predvolebnej debate, do ktorej ma pozvali v týchto voľbách. Ďakujem za odvahu. Kotlebovci, ľudová strana Naše Slovensko pred rokom 2016 v akciách na ulici a po roku 2016 až dodnes v parlamente svojimi činmi, návrhmi zákonov a hlasovaním jasne ukázali, že vždy stoja na strane slušných, normálnych, pracujúcich ľudí na Slovensku. A to je aj náš hlavný cieľ, aby slušné rodiny, slušní občania, slušní Slováci, slušní Maďari, slušní, vy hovoríte, cigáni, že sa nemôže povedať, ale tí ľudia sa tak sami nazývajú, takže... Ja viem, pán Kotleba, ale niekto na Rade pre mediálne služby to vníma inak. Takže je mi to ľúto, ale teda skúsme naozaj držať ten slovník, že Rómovia, lebo bol by som nerád, keby rádio malo ďalšie problémy s tým, že je to moje zamestnanie a nerad by som zamestnanie stratil. Rozumiem tomu, ale nemôžeme zlu a nemôžeme cenzúre, ktorá ide proti zákonu, ustupovať. Takže ešte raz, našim hlavným cieľom je, aby všetci slušní občania Slovenskej republiky boli pre vládu a štát opäť na prvom mieste. A nie ako je to dnes, že pred slušných ľudí vláda stavia osadníkov, asociálnych osadníkov, prišelcov z Ukrajiny, teraz už aj imigrantov. Kadejaké rôzne deviantské skupiny, ktoré sa chcú odlišovať len absolútne neštandardným spôsobom správania, či už je to o sexuálnom správaní alebo o čokoľvek inom. Jednoducho toto musí skončiť. Slušný človek, ktorý pracuje, platí dane, odvody, stará sa o svoje deti, vychováva ich, musí vidieť, že štát je tu pre neho. Nemôže sa ďalej diať to, že rodiny alebo ľudia, ktorí nikdy nepracovali a ktorí sú zvyknutí si chodiť na poštu podávky každý mesiac, budú od štátu dostávať viac peňazí ako dôchodcovia, ktorí celý život poctivo pracovali, platili dane a odvody. Nemôže sa viac stávať to, že cudzinci, ktorí sú tu ilegálne, budú mať zdravotnú starostlivosť zadarmo a slovenský občan príde k zubárovi a za jeden zub tam nechá 150 eur. Takisto asi ako jediná strana máme odvahu jasne hovoriť o tom, že chceme uchrániť Slovensko pred diktátom Európskej únie, pred tým hnusom, ktorý sa na nás z Bruselu valí, či už ide o LGBT alebo gender propagandu, o nátlak tej invázie nelegálnych imigrantov, o Istanbulský dohovor, o pandemickú zmluvu, o Green Deal, to zelené žialenstvo. Ako jediný jasne hovoríme, že tieto veci sú tak silné a tak nás v budúcnosti ako Slovensko, ako štát a Slováko ako národ budú ničiť. Že jediné riešenie, jediná skutočná ochrana pred týmito vplyvmi z Bruselu je vystúpenie z Európskej únie. Rovnako ako jediná strana jasne hovoríme, že ak nechceme byť zatiahnutí do hry svetovládnych mocností, pre nich je tá najväčšia hra vojna. Ak nechceme byť zatiahnutí do vojny s Ruskou federáciou, musíme vystúpiť zo zločineckej organizácie NATO, pretože cieľom NATO nie je nič iné, len skôr alebo neskôr rozpútať vojnu s Ruskom. To si dnes musí povedať každý. A my naozaj nechceme, aby slovenskí chlapci, muži, bratia, otcovia, synovia išli bojovať a umierať za nejaké cudzie záujmy niekde na Ukrajinu alebo kdekoľvek inde. Máme jasný program, ktorý sme nazvali Desatoro Kotlebovcov, Desatoro ľudovej strany Naše Slovensko, a ten program dáva odpovede na všetky otázky, na otázky ľudí v každej jednej oblasti. Ako jediná strana máme napríklad zníženie počtu poslancov Národnej rady zo 150 na 100, to sme niekoľkokrát predkladali, žiaľ bez podpory ostatných strán. Máme v programe zníženie počtu ministerstiev, decentralizáciu vlády tak, aby vláda bola nútená sa zaoberať
situáciu v jednotlivých častiach a regiónoch Slovenska. Jednoducho, ten náš program je jedinečný a je to asi tak preto, lebo sme jediná protisystémová strana na Slovensku a preto nemáme priestor v mainstreamových médiách. My poďme na otázky, ktoré píšu naši poslucháči, tak ideme chronologicky od prvej, ktorá prišla. Dobrý deň, chcem sa spýtať, prečo na slovenskej politickej scéne chce byť každý kapitán a pritom nemáme ani toľko lodí. Pokračuje Marian Kotleba, predseda ľudovej strany Naše Slovensko. Nech sa páči, priestor 2 minúty. My sme už v roku 2020 jasne ukázali, že pre nás nie je cieľom získať kreslá, byť za každú cenu jediný a najlepší. Dali sme priestor mnohým stranám na našej kandidátke. Žiaľ, poslanecké výhody, platy a politika ukázala charakter týchto ľudí. Na našej kandidátke sa do parlamentu dostal pán Taraba, na našej kandidátke samozrejme sa dostali do parlamentu pán Uhrík a pán Mazurek, ktorí dnes sa hrajú na republiku. Na našej kandidátke jedného času bol dokonca aj tu prítomný pán Huliak. To znamená, my sme skutočne dali vždy priestor všetkým, ktorí aspoň deklarovali, že im ide o Slovensko. A dnes žiaľ vidíme, že mnohí z týchto ľudí sa už vidia byť ministrami, vidia sa byť vo vláde, vidia sa ako vládnu, rozhodujú a riadia. My takú ambíciu za každú cenu vládnuť nemáme. Nám stačí, keď so silným mandátom budeme Slovensko chrániť, keď budeme jasne hovoriť, kde sú červené čiary, ktoré už ďalej nemôže Slovensko prekračovať v otázke životnej úrovne svojich obyvateľov, v otázke nastavenia podmienok pre mladé rodiny, v otázke diktátu Európskej únie. A tu je priestor na to, aby každý ukázal svoju tvár, aby každý ukázal nie to, že kedy vznikla ich strana, ale to, aké sú tie skutočné hodnoty, aké sú tie ciele v tej politike. A myslím si, že tá otázka, že každý chce byť kapitán, je naozaj na mieste. My sme totiž aj v týchto voľbách úplne otvorili kandidátnu listinu a prišli k nám mnohí aktivisti, národní, kresťanskí, ktorí ponúkajú svoje príbehy a svoj boj proti covid totalite na kandidátnej listine Kotlebovcov. Vidíme, že vládna chunta, ktorá tu 3 roky ničila pod fašistickou totalitou Slovensko, ukázala, že jednoducho to robiť nevedia, že jedné, čo vedia, je likvidovať národ. A tomuto sa musíme postaviť. Ďakujem pekne, toto bol Marian Kotleba za ľudovú stranu Naše Slovensko. A prechádzame na druhú otázku od našich poslucháčov. Pripravení? Tak poďme na to. Dobré ráno všetkým hosťom. Zaujímalo by ma, či majú vo svojich programoch a ako si predstavujú jednotlivé strany podporu v sociálnych otázkach, hypotéky, energia a všetko ostatné, čo sa týka každého bežného človeka. Ďakuje nám Jana, alebo teda ďakuje vám, Jana. Pokračuje predseda ľudovej strany Naše Slovensko, pán Marian Kotleba. Váš priestor 2 minúty. V prvom rade musím povedať, že poslanci ľudovej strany Naše Slovensko boli jediní opoziční poslanci, ktorí podporili vládny návrh na tých 200 eur pre rodiny s deťmi, ten prorodinný balíček. Veľmi nás za to skritizovala strana Republika a strana Smer, doslova nás zhejtovali. Ale my vždy budeme hlasovať a podporovať dobré veci bez ohľadu na to, kto to predkladá, a rovnako budeme bojovať zo všetkých síl proti veciam, ktoré sú podľa nás pre Slovensko a ľudí na Slovensku zlé. Takže ešte raz, podporili sme 200 eur pre rodiny. A dodnes nechápem, prečo strana Republika a strana Smer za nás na to útočila. Čo však ale chcem povedať je ešte úplne iná vec. My sme niekoľkokrát v parlamente ešte za minulého volebného obdobia aj teraz predkladali absolútne zvýšenie daňového bonusu pre slušné pracujúce rodiny tak, aby rodina, ktorá má 3 deti, už neplatila žiadnu daň z príjmu. Žiaľ, poslanci vtedy Smeru a SNS a teraz vládnej koalície, ale ani opozície nás nikdy v tomto nepodporili. Čiže jedna vec je rozprávať, jedna vec je konať. Ja hovorím, ľudia, posudzujte politikov podľa činov, podľa politických rozhodnutí, ktoré sa týkajú vašich životov. Na riešenie zdražujúcich hypoték máme unikátny prístup, unikátne riešenie. Predsa na Slovensku je už dnes založená štátna záručná rozvojová banka, slovenská štátna banka, ktorá môže prevziať, a keď my budeme mať možnosť o tom rozhodovať, tak prevezme tie hypotéky a ľudia si ďalej budú splácať tieto hypotéky za minimálne nízke úroky, ktoré majú dnes. My nedovolíme, aby súkromné banky sa nabalovali na našich mladých rodinách. Pre nás banky nie sú viac ako nenažratí príživníci na ľuďoch, a pre nás sú na prvom mieste ľudia, rodiny a nie banky. Čo sa týka energií,
hovoríme jasnou rečou, zoštátniť strategické podniky, elektrárne, teplárne aj vodárne a do domácnosti a slovenských firiem dať energie za nákladové ceny. Nemáme sa v tejto otázke ani o čom rozprávať. Ďakujem veľmi pekne za vašu odpoveď a my poďme na ďalšiu otázku. Dobrý deň, sme mladá rodina, kde obaja pracujeme. Plánujete nejako osekať rodinné podpory, ktoré presadila predošlá vláda? Nech sa páči. Pokračuje predseda ľudovej strany Naše Slovensko, pán Marian Kotleba. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Ja sa na rozdiel od kolegu pána Huliaka pokúsim na túto otázku odpovedať úplne adresne a vecne. Takže akým spôsobom by sme podporili mladé rodiny? My samozrejme ponecháme všetky sociálne výhody, ktoré dnes platia, pretože sme za ne aj hlasovali, aj sme za ne bojovali. Bojovali sme za ne ešte za čas vlády Smeru, SNS a Most Hit, kde sme podporili dobré veci, zastavili zlé veci. Ale poďme konkrétne na to, čo sa pán poslucháč pýta. Veľmi jasne hovoríme, že založíme štátny podnik na výstavbu bytov pre mladé rodiny. Veď to tu niekedy bolo, dobre to fungovalo a my máme ambíciu obnoviť to, čo bolo dobré za minulého režimu. Mnohí si to ešte pamätáme. Takže na rozdiel od Kollára, ktorý z výstavby bytov chcel spraviť biznis pre nejakú zahraničnú rakúsku firmu, my hovoríme založiť štátny podnik na výstavbu bytov a tieto byty za nákladovú cenu, za úplne smiešné ceny dať mladým rodinám, aby sa nemuseli zadlžovať na celý život. Tí, čo hypotéky majú, tí si ich prenesú do štátnej záručnej rozvojovej banky, kde za veľmi nízke úroky, možno nižšie ešte ako dnes, ich budú naďalej môcť potichu a v pokoji splácať. Našim programom pre mladé rodiny je taktiež výstavba škôlok a zaistenie kapacity preto, aby sa každé dieťa slovenské alebo každé dieťa obyvateľ Slovenskej republiky do tej škôlky dostalo, ak bude záujem rodičov. Dnes sa totiž stáva, že škôlky povedia, nemáme kapacitu, máme plno. Prijali sme totiž Ukrajincov. To je absolútne nepriateľné a keď budeme o tom rozhodovať my, každé dieťa, ktoré bude mať záujem, tej škôlke bude. No a čo je veľmi dôležité, zabezpečíme dostatok detských lekárov, pediatrov, pretože ako jediná strana máme odvahu hovoriť o tom, že lekárov je treba zaradiť do štátnej služby a každý na Slovensku vyštudovaný medic, lekár bude musieť podpísať so štátom zmluvu minimálne na 15 rokov, že bude liečiť na Slovensku. Nie je možné, aby lekári, ktorí študujú na slovenských školách, študovali s tým, že odchádzajú, majú plán odísť do zahraničia. Musia liečiť slovenské deti a slovenských pacientov. Dobrý deň, rád by som sa spýtal všetkých diskutujúcich, aký majú názor na fungovanie bývalej vládnej koalície v dobe, keď ešte vládli. Prajem pekný deň, Marek je podpísaný. Pokračuje so svojimi 3 minútami na túto otázku predseda ľudovej strany Naše Slovensko, Marian Kotleba. My Kotlebovci hodnotíme pôsobenie vlády v zložení Olano, to znamená Matovič, Za ľudí, to znamená Remišová, SAS, to znamená Sulík a Smerodina, to znamená Kollár, za absolútnu katastrofu pre celé Slovensko. Poďme sa na to najprv pozrieť ekonomicky. Zvyšovanie štátneho dlhu o 6 miliard eur ročne, o 18 miliard eur za ich necelé, alebo za ich 3 roky. Zdvihnutie štátneho dlhu o 40%, to je jednoducho také zadlženie Slovenska, že to ešte naši pravnúci nedokážu splatiť. Čo je ale najdôležitejšie, táto vládna koalícia ukázala, že keď ide o plnenie nového svetového poriadku, že keď ide o plnenie objednávky globalistov, v tomto prípade s názvom COVID, tak absolútne neváha potlačiť všetky ľudské, ústavné a občianske práva na Slovensku. Veľmi dobre si pamätáme na policajno-vojenské hliadky so samopalmi na hranici okresov, ktoré na ľudí skákali len preto, že nemali test, očkovanie alebo rúško. Pamätáme si na mlátenie ľudí v Lidli na nákupoch len preto, že si nechceli dať rúško. Pamätáme si na tieto opatrenia, keď sa vláda vyhrážala každý deň z médií ľuďom, že prídu o prácu, že prídu o všetky svoje doterajšie zvyky len preto, že sa nedajú očkovať alebo testovať, alebo nebudú nosiť handru na tvári. Toto je fašizmus, za ktorý by sa nemusel hanbiť ani Hitler. Pamätáme si, ako nechceli ľudí pustiť na Vianoce, ako ich nechceli pustiť na návštevu cintorínov svojich blízkych, alebo na Veľkú noc. Ľudia, toto všetko si musíte spomenúť. Len skutočný sodomista, skutočný sadomasochista alebo psychopat môže potom to voliť niektorú zo strán Olano, Za ľudí, SAS a Smerodina. Každý, kto dá hlas týmto stranám, si vlastne pýta repete týchto opatrení, repete tohto fašizmu, tohto systému, ktorý nemal v modernej spoločnosti dovtedy žiadnu obdobu. No a samozrejme netreba zabudnúť aj na to, že
Táto vláda sa tvárila ako vláda hodnotová, konzervatívna. Opak je však čistý opak je pravdou. Nespravili nič pre ochranu životov nenarodených detí. Naopak, deň pred odchodom z funkcie minister Lengvarský otvoril široko dvere gender propagande, gender ideológii na Slovensku. A vec, ktorá sa nedá vôbec zabudnúť, je to, že táto vláda v zložení Olano, SAS, Za ľudia, Smerodina, Slovensko doslova zaplavila cudzími vojskami. Dnes máme na Slovensku niekoľko tisíc vojakov amerických, niekoľko ďalších tisíc vojakov členských štátov NATO. Jednoducho je tu viac pomaly vojakov cudzích ako našich vlastných. Toto je politika tejto vlády a preto sa nedá zhodnotiť inak ako absolútna katastrofa po každej jednej stránke. A ľudia, ešte raz vás prosím, ak nechcete znova prichádzať o svoje práva, ústavné, ľudské a občianske, nikto z vás ich už nevolte. Ďakujeme pekne za vašu odpoveď. Ja samozrejme opäť zopakujem, že v zvučke relácie je slogan Aj váš názor nás zaujíma a preto sa my a zároveň aj vy, milí poslucháči, naň pýtame našich dnešných kandidátov. Poďme na ďalšiu otázku a ďalšiu SMS-ku. Chcem sa opýtať, čo si myslíte, ako Slovensko doteraz využíva eurofondy pre podporu rodín? Pokračuje predseda ľudovej strany Naše Slovensko, pán Marian Kotleba. Váš priestor 2 minúty. Ja musím povedať, že na rozdiel od kolegov pre mňa Slovensko nie je táto krajina. Výraz táto krajina používajú mimovládky, politické mimovládky, ktoré chcú proste Slovensko úplne zatiahnuť pod nový svetový poriadok, takže ja sa od toho absolútne dištancujem. Pani zo Za ľudí. Eurofondy. Eurofondy sú pre nás maximálny nástroj na korupciu a ovládanie politikov. Eurofondy sú peniaze, ktoré nám Európska únia dáva za servilnosť a poslušnosť. Bereme ich z vreciek všetkých slušných ľudí na poplatok za členstvo v Európskej únii, ktorý je dnes 1,5 miliardy ročne. Sa skladajú všetci ľudia, všetci daňoví poplatníci. Žiaľ aj tí, ktorí túto vládu a ktorí Európsku úniu na Slovensku nechcú. A Európska únia potom v rámci eurofondov povie, áno, vy verní vazali, vy verní otroci, vy poslušní služobníci, tu máte tieto peniaze a môžete za to rekonštruovať cigánske osady, môžete za to robiť mäkké školenia, môžete Opäť vás upozorním na to cigánske osady. Tak dobre, poviem indiánske osady, môžete za to robiť školenia, hlúposti, zbytočnosti, ktoré nikto z normálnych slušných pracujúcich ľudí nevidí. To sú eurofondy. Podvod, jeden veľký podvod, ktorý slúži na posilňovanie moci Európskej únie na Slovensku. A potom sa čudujeme, že mládež si myslí, že bez EU by sme tu neboli. Ale my si pamätáme, čo všetko bolo vybudované, keď sme v EU neboli. A bolo to o mnoho viac, ako je to dnes, keď sa iba rozkráda. 30 rokov demokracie len rozkráda a ničí to, čo sa tu predtým vybudovalo. A preto my ako strana, ktorí ideme proti únii, ktorí ideme proti NATO veľmi jasne, hovoríme, že nie eurofondy, ale vlastný štátny rozpočet musí byť zdrojom blahobytu pre našich ľudí a máme odvahu hovoriť aj o tom, že zrušíme DPH, ktoré je nástroj na okrádanie národa, podobne ako tie vaše vyvolené eurofondy. Ďakujem veľmi pekne, ale my v eurofondoch pokračujeme. Ďalšia SMS-ka na eurofondy. Čo si myslíte alebo teda asi o kauzách ako dobytkár, najväčšie úplatky v eurofondoch doteraz, alebo vírus, kde sa malo ukradnúť takmer 75 miliónov eur. Mali by sa došetriť? Pán Kotleba, vaše 2 minúty, nech sa páči. Musím povedať, že je skutočne pravdou, že vláda v zložení Smer, SNS a ešte Most Hit je vlastne synonymom rozkrádania štátu a vytvárania kaďakých oligarchistických skupín. To je proste fakt. Druhá vec ale je, že súčasná vláda, ktorá mala veľkú hubu reči, ako ide obnoviť zákon a právo, ako ide viníkov a rozkrádačov poslať za mreže, v tejto veci nedokázala spraviť nič. Naopak, nakupovala testy a rúška za také brutálne navýšené ceny, že síce nekradli, oni si na tom len urobili vatu a nabalili sa tak, ako nikto pred nimi. Zneužili celú tú covidovú situáciu. Čo je ale vo vyšetrovaní káuz spojených s eurofondami veľmi zaujímavé, je úplne ticho ohľadom projektu Movír, na ktorý upozornil práve náš poslanec Peter Krupa a ktorý má byť zrealizovaný za účelom sledovania ľudí na základe rôznych kritérií. Videli sme hysterickú reakciu v tom čase ministra obrany Naďa, ktorý sa to najprv snažil popierať, nakoniec to musel priznať, že skutočne armáda na lešti vyvíja aj spolupráci s eurofondami alebo spolufinancovaním z eurofondov
tento systém na sledovanie ľudí. Je o tom ticho, nič sa nehovorí, COVID sa nám pomaličky v médiách vracia vymyslený a preto treba na to upozorniť. Rovnako keď sme pri eurofondoch. Pani zo Za ľudí tu nepovedala, že síce nám dáva Únia eurofondy, ale 500 miliónov z nich nemá byť použitý pre Slovákov, ale pre Ukrajincov na Slovensku. My naozaj tu nie sme nejaká kolónia, my to absolútne odmietame, aby prostredníctvom našich peňaženiek sa tu ešte financovali cudzinci a vy sa budete hladkať a hovoriť si, že aké to je super, koľko dostávame. No ale keď som bol pri tom Smer a SNS, treba povedať, že tá garnitúra stará zostala, na čele SNS je Andrej Danko a hlas pre SNS je hlas pre Andreja Danka. To je jeden veľký škandál. Prechádzame na záverečnú otázku dnešnej debaty na telefón. Nech sa páči. SMS-ka. Dobrý deň, otázka pre všetkých. Prečo by sme mali zoslabiť Slovensko výstupom z Európskej únie, keď vidíme jednotu ochranu nášho štátu proti agresorovi Ruska na Ukrajine? Keby sme boli samostatní, zjedia nás ako malinu a budeme bojovať a nie len pre naše deti proti Európskej únii, lebo Rusko využije nie svojich, ale našich občanov. To je v poriadku. Veď budeme s Ruskom vo vojnu. To sa vám páči? Pán Kotleba, 2 minúty, nech sa páči. Kritizovať NATO a Európsku úniu jedna vec, ale otvorene povedať, že musíme ísť preč zo zločineckého paktu NATO a vystúpiť z Európskej únie, to chce odvahu. A tu máme len my Kotlebovci a s týmto jedinečným programom sa uchádzame o vašu dôveru v voľbách. Vidíme, čo NATO robí po celom svete. Bombarduje suverénne krajiny bez mandátu OSN, to znamená v rozpore s medzinárodným právom. My sme jednoznačne toho názoru, že ohrozením pre Slovensko určite nie je Rusko, ale skôr invazívna imigračná politika, ktorá je riadená Európskou úniou. Pozrite sa, kto sa nám tu potúluje po uliciach. Nie ruskí vojaci, ale vojaci americkí a spolu s nimi imigranti zo všetkých kútov sveta. Európska únia a vláda, ktorá únii líže zadok, s prepáčením musím tak povedať, proti tomu absolútne nič nerobí. Bol som ešte veľmi slušný a jemný. Kroďme výrazy. Preto si uvedomte, priatelia, voliči, od každého jedného z vás bude vyzerať, ako to so Slovenskom ďalej pôjde. Či znova a ďalej budeme trpeť pod nadvládou Bruselu, či znova nás budú zaťahovať do konfliktov mocností. Veď 30 rokov tu už neexistuje Varšavská zmluva, ale NATO sa rozširuje každým rokom. Dokonca poslanci SNS a Smeru opakovane hlasovali za rozširovanie NATO. A potom sa nemôžeme čudovať, že niekde prasknú nervy. Ale my nechceme, aby na to doplácali slovenské deti, slovenskí muži, slovenskí chlapci. Preto jasne hovoríme ako jediná vlastenecká národná strana na Slovensku. Poďme preč z Európskej únie, poďme preč z NATO, kým sa ešte dá, keď to tu už vypukne, keď to tu vyeskaluje, keď nás zaplavia imigranti, keď sa bude v školách pretláčať aj vďaka takýmto ľuďom, ako je strana Za ľudí, je progresívci a iní šialenci, gender a LGBT ideológia, propaganda ako niečo, čo musí byť v tých školách do tých detí tlačené. Potom bude neskoro hovoriť, že tí Kotlebovci mali pravdu. Priatelia, treba využiť čas, kým ho ešte máme. Posledná otázka, odpoveď iba áno, nie z hľadiska krátkosti, aby sa nám to stihlo dať na záznam. Dobrý deň, súhlasili by ste, aby členovia Rady pre vysielania retransmisu, teda Rady pre mediálne služby, ktorí slúžia mimovládnym organizáciám a ničia rádia, kde sa povie názor, ktorý im nevyhovuje, aby boli nahradení inteligentnými členmi, ktorí budú spravodlivo organizáciu viesť, áno alebo nie? Jednoznačne áno. Ďakujem pekne, že ste prišli do dnešnej debaty, naozaj sa ponáhľam, máme 8 sekúnd. Marián Kotleba za LSNS. Oko berie. Frontinus.